Čaute všetci. Dnes budem natáčať druhú časť toho najťažšieho obíčka. Ak si to pamätáte, naposledy som natáčal tú prvú časť, takže teraz natáčam tú druhú časť, čo som vám sľuboval. Takže New Game. Už som hral to je jedno. Dáme, že normál. Jušo. No, ideme si zahrať to običko. Ako asi pamätáte, vtedy mi to že vôbec nešlo, lebo nehral som to, proste to bolo ťažké. Takže to vyskúšame takto. No. Ako sa skáče. Ja som zabudol What? Si pamätám, ako som to pamätáte, že začal som tú hru, dal som to na prvé. Teraz viem, že na 10 sa ani to ne. Bro! Ale hej! A ak si myslíte, že proste, že prepáčte, že vydávam málo videí, len nemám čas vydať video a nemám návody, takže snažím sa čo najviac a bol by som veľmi rád, ak by mi tie odpoviem na mieru. Nebol by som veľmi rád, keď mi tak podarí, takže prosím, dajte sa a nerúšte ho, lebo budem smutný a takto celú svoju kariéru. A keď chcete, aby som vydával videa, tak ho nerúšte odber, lebo keď získam od 15, keď získam od minus, neviem, keď mám 10 odobrateľov, na 10 mi to zmizne, tak asi prestanem vydávať, lebo keď som nevidel hlavka. Tak by ste dávali ten odber. Chcel by som dosiahnuť aspoň tú štovku. S vami by som to rád oslavil. Chcem s vami oslavovať, že natočím možno nejaký stream, alebo natočím nejaké hodinové video. Tak to bude asi lepšie. Tak prosím, dávajte. Vám poviem na fotke, uvidíte potom. Budete 100% tak sa to dozviete, lebo to je celkom ktorú by ste mohli získať zracnú vec. A ja niečo o štýle Bremont, ale ja vám to poviem. Keď tu natáčam toto video, tak vám to poviem asi tak natočím shortku, kde No, už sa budem sústrediť na túto hru, lebo celé čas sa s vami
rozprával. Neviem, či som to práve chcel spraviť. Tam by ten... Píšte do chatov, aké videá chcete, lebo mňa vôbec nenapadá, že chcem takže túto hru by som chcel dokončiť, takže celú hru vám to natáčam, to znamená, že to bude určite mega veľa dielov, lebo toto už je tu diel. Pamätáte, že mi to vôbec nedal, vôbec mi to nešlo, a akože teraz mi to ide vlastne mňa. Ale tak... Akože ma to neviem, si to dám na ďalšiu časť. A prepáčte, že ste čakali na toto video tak dlho, sa vám ospravedlňujem na túto časť, lebo viete, sú prázdniny, vianočné prázdniny, tak musíme byť na hodinu, to sú hodiny. Takže furt musíme byť hodinu, nemám čas natáčať. Takže vám budem natáčať troška menej cez prázdniny. Cez leto natočím nejaký letný špeciál. Určite. A nechápem, čo mám robiť vôbec. Už viem, čo mám robiť. Skôr ešte robím. Dám tomu niekoľko pokusov a preruším to na ďalší diel, lebo ty kokos sa nedá. Ak si myslíte, že pláčem, tak myslíte, že pláčem No, tak ja to asi už ruším. Predĺžim to na ďalšiu časť. Vidíte, skoro som dal tento level, len dám tomu ešte 5 pokusov a potom to predĺžim na ďalšiu časť. Jedna, posledný pokus. To nedám, tak sa dobre. Už ma to fakt nahnevalo. Len ma dobre, tak. Čaute, vidíme sa na inom videu, na ďalšej časti. Ešte vám natočím tú šortku, kde vám poviem takú súťaž. A takže čaute, vidíme sa na